ktorí si to pamätajú, všetko bolo inak, jak je teraz. Veľa vecí sa odtedy zmenilo, ale ja som rád, že som to všetko mohol zažiť. Na začiatku bolo slovo ako u Boha, skupina chalanov a ich tvorba u Boha. Sledovali svoje vzory, chceli byť jak oni, vtedy bolo málo skupín za to dobrých a každý si na nich honil. Myslím z toho mála čo si išlo SK Rap, v tej dobe ani nesnívali o tom čo je dneska v rap. Každá nová skladba bola vzácna, nejak je to dnes. Nebol pretlak skupín, po ktorých neštekne ani pes. Málo nosičov tu znamenalo vyššiu kvalitu, viac fanúšikov čo za svojimi stáli tu. Jedna akcia za 2 mesiace a všetci srali, minimum koncertov tu znamenalo plné sály. Chalani vytušili svoju šancu, zatiaľ čo tí druhí sa venovali iba tancu. Títo chceli byť vyššie ako oni na tých pódiách, urobiť si vlastné meno, nebyť jak cez chopirách. Museli sa rozdeliť a každý ostal sám, 3/4 polavili, no jeden mal plán. Našiel správnych ľudí, s ktorými by mohol vždycky rátať. Chalana za gramcami a tiež za mikrofón brata. Dali si názov a všetko dobre klapalo. Skupina bláznov s odhodlaním a zápalom. Varili šmaky, čo im zo pár ľudí spapalo. Škoda, že to v 1/3 počase skapalo. Zbytku však veľké odhodlanie ostalo. To je jedna z tých vecí, ktoré zostali po starom. Snaha a kúsok talentu priniesli ovocie, ich rap začal byť hustejší jak Brežnevovo obočie. Tak išli ďalej, aj keď už iba po dvojci, tentokrát silnejší jak kandel v ranej stolici. Pridali sa k týmu, ktorý nesmeruje dvoríci, žolíci, ktorých nosiče máš už tu tam na polici. Za tie roky sa však veľa zmenilo, z SK Rapu sa stal biznis a toho vraj zabilo. Ne, je len v kóme, chlapci počujú jak dýcha. Už vedia, že ho nezabijú love, faloš ani pícha. Prišli sponzori a on začal byť populárny, média ho zrazu vidia rúžovými okulármi. Klipy a single udreli na nejak petarda, prišli aj falošné klony, mali ho za retarda. Chalani písali a sledovali, čo sa dialo, prišli nové objavy, na niektorých sa dobre smialo. Niektoré však dosiahli za chvíľu viac, než si mnohí interpreti mohli za celú kariéru priať. Decka tým plnia mobily, čakajú pred telkou, rap začal byť populárnejší jak kedysi Matelko. Vyšlo kvantum albumov, človek nestačil sledovať, kvantita prevýšila kvalitu, tak prestal kupovať. Plnári akcií a preplnené kluby, sranie si do huby a nesplniteľné sľuby. Obrovský boom, ale prišlo to rýchlo. Jak to začalo, tak to počase aj stíchlo. Začalo to byť divné, asi to tak malo byť. Chytráci, čo boli šikovní, stihli na tom zarobiť. Ľudia si prestali vážiť, čo ho predtým mali málo. Teraz sú toho prežratí, mnohí sa to zunovalo. Chalani za to obdobie zreli jak víno, snívali, že poletia vpred jak ples natretý vazelínou. Sen sa plní pod krídlami gramorokaz. Pre tých, čo zabudli, toto je rapper ako jasný dôkaz. Z jaštera vyrastol suchota z Maťa Rebel, skupina Mater, kamarát, aby si vedel. Ideme ďalej, tvrdé jadro zostalo spolu. Chceš vedieť, čo bude ďalej, prejdi na ďalšiu kapitolu. Hej Dlý, pamätáš, jak sme s tým všetkým pred rokmi začínali? Myslím tie úplné začiatky. Keď si rapoval pred zrkadlom a ja som na teba kúkal, že si normálny, že na čo to robíš? Ty si mi vtedy povedal, že keď budem rapovať pre ľudí na pódiu, že musím vedieť, jak pri tom vypadám. Pamätáš, jak som ťa vysmial? Amen.